je tu úvodný diel série TypeScript slovenský. Najskôr si povieme, čo je to TypeScript. TypeScript je typová, voliteľne typová nadstavba JavaScriptu, ktorá sa do tohto JavaScriptu transpiluje. Pre koho je tento kurz určený? Pre toho, kto absolvoval jablkov kurz o modernom JavaScripte, alebo pre toho, kto sám seba považuje za pokročilého užívateľa JavaScriptu. Ako bude tento kurz prebiehať a čo budeme využívať? Budeme využívať Node.js a ako editor budem používať VS Code. Povieme si o rozdieli medzi kompilátorom a transpilátorom. Povieme si o datových typoch, pretože TypeScript to je, keby sme to dali po slovensky, typový skript. Datové typy sú to, čo dali tomuto jazyku meno. Táto časť je neurčitá, pretože ako som povedal, tento kurz by chcel nadväzovať na jablkov kurz o JavaScripte, ale ak sa tu nájde viacej ľudí, ktorí budú mať s tým moderným JavaScriptom problémy, tak táto časť bude väčšia, ako je plánované. Povieme si niečo o menných priestoroch, o triedach, o moduloch. Narad prídu aj špecifické veci, ktoré prináša TypeScript, ako sú interface, ozdobovač, dekorátor, generika. Ukážeme si aj pracovný postup, takzvaný workflow. Povieme si niečo aj o typových definíciách, aby bolo možné používať TypeScript aj s inými knižnicami. No a potom príde narad prax. Nie je rozhodnuté, o čom tá prax bude. Podľa záujmu môžeme sa venovať frameworku Angular, ktorý vlastne ten TypeScript maximálne spopularizoval, pretože používa TypeScript, ale TypeScript sa dá používať aj z React.js alebo z Vue.js. Tými sme opäť naviazali na jablkov kurz o Vue.js. Môžeme si ukázať návrhové vzory v TypeScripte, môžeme si ukázať, ako pracovať s TypeScriptom v Node.js, alebo môžeme sa zamerať na aktuálny, ešte nedokončený nový projekt tvorcu Node.js menom Deno, čo by mal byť bezpečný Node.js pre budúce roky.